dňa 19. septembra 1991. A čo? Lebo nemám doboba na čas. Hej? Tak poď mi pomôcť brať auta. Ty to zoberieš. Kastačku. No. Tak ja si zoberiem. Počíta. Chod tam s tým fotoaparátom, aby si ukázal odfotím. S tým fotoaparát si dám, neukážem ti ako. A počkaj. Ja by som ti sa iba raz odfotil, aby som ti ho dal. Teraz som normálne. Tak ma odfotil. Odpad. Dívaj, zadu mám kameru, zadu fotáky. To mám nastavené. To nás budú odveriť. Stres. Dávajte náboje. Ticho na náboje. Nedal sa mi náboj. Je to tam prilepené. Joj, čo teraz? Čerta. Robím som jednu chybu. Ježiš, tak chybu. Padím za vás. Vidím zajačika. A chcel s ním už zabiť. Počkajte na seba. Je po ňu. Debil. Stražáka vstupu. Rychle tam zákaz vstupu, stražia tam jeho kamaráti policajti. Stražia tam jeho kamaráti policajti. Povedali. Stražia, ja som ťa nestrelala.
tu bane na opaly. Ale stále ešte neviem, čo je toto. Stosunie Dugaj! Sme v pasci! To jo? Skoncuje! A je to! To by malo dokázať strýkovi, aký sme schopní. Áno, a hlavne, keď sa nám naše investície tak rýchlo vracajú. Je najvyšší čas s ním skoncovať. Toto bude tvoj koniec, drž groš. Už sa teším, šéf. Nechajte môjho ujatého Groša na pokoji. No, keď mi to prikazujú. Vianoc 1991. Noé na moment, jde v Dimot. Aj tam. Dáme aj trošku zemiačky, aj trošku ryže, dobre? Dokapaj si to, ja ti mi pripravím. Daj mi druhé, lebo ináč ťa zabijem. Kúpte sa koľko si ja šetrím. Kúpte sa koľko si ja šetrím, mami. Kúpte sa, mami, na koľko si ja šetrím, predstav si. Vidíš? Pridala by si mi. Ano.
sem to. Mami, daj toto, neboj, Dorko mi raz, dva, tri, pokazím to. Ale si tu vyskúšal, jak to chodí. Dobre? Počkaj, to musíme tú šnúrku rozviať. Bum. Robino, ale čo je hento veľké? Čo si to ty dostal za darček? Hento je norkové. Dobre, ale tu sa dá aj rozstrieľovať. Ale čo to je, prosím ťa, Robko? Čo si to ty dostal? To neboj. Ty myslíš, toto Dorko má toto? No to norkové to viem, čo je. To je taká raketa, čo sa dá ovládať. Ale hento tvoje, čo to je? To je strieľacia drahá. Joj, To chcem. ani si ju nepozrieš, že jak vyzerá. Že jak sa s tým strieľa. Už si to môžeš sa zapamätaj, sú tu. No nauč ho to. Tu. Ide dozadu, či dopredu a teraz to A bude. teraz to ide rovno. Bum. Toto nechaj. Potom sa to naučíš na druhý deň, hej? Robinko, a ešte pod túto povieme teraz viešovačku. Poďte všetci a traja, poďte ku mamunke. Podinkovi povieme. Poď si už to vypni a poď to tomu Robkovi namontoval. Môžeš ísť. Prečo si skočil pod to auto? Počkaj, keď hento prejde. No teraz, poď. Stoj, nech hento prejde. Rýchlo dopredu. Stoj. Skočil naspäť, ako Ale kde je ten druhý od centrom? S tými dvomi to ide lepšie. To prejde na druhú stranu. Robko, sú aj také hry, čo len jeden môže sa hrať. Si vrazil po niečom, nevidíš? Tak vypáň. Chcem tu idú. Počkaj, keď sa dokončí. Počkaj, keď toto sa prejde. Ani ako sa prepínajú tie hry? Ten reset úplne na pravej strane. Nie, ale ďalšia hra, ako sa dáva. To dáme sa... No, strieľaj. Tam utekaj rýchlo. A strieľaj. A zase. Myšiel, daj spiatočku. Tak. Bum, narazil. Dozadu stlač. Tak naprav si ho postav. Počkaj, tak aby šnúrka mu nevadila. Tak. No a môžeš stlačiť. Výborne. A druhý. Výborné. Super. A zase. No, Rulinko, môžeš stlačiť. Krídlo. Tak to napraviť obidve krídla. No poď. No na druhú. Tak to ide. Iva, jak dozadu sa otáča. Tak druhý stlač. Aby šlo do nej. Skoro to tvoje nožičky. No, ešte trochu sa tu. Daj, ja mám toto tu. Ako ty nečítaj. Daj. Môžeš ísť. Všetky musíš postrieľať. Tam ti už jedna išla dole. Ani jednu nemôžeš dovoliť, aby si šla dolu. Doprava, doľava, nestoj to na mieste. Musíš ich naháňať. No, rýchlo za nimi utekaj. Ja som dlačí. Robka, ale vidíš, že strieľali. Tam ti už jedna dole zišla. No, dobre. No. Dobre. Rýchlo zaheň tými dole.